Vítaj pri ďalšej epizóde podcastu Cieľovka by Jandl, ktorý je určený všetkým, ktorých zaujíma reklama, biznis a marketing. Ja tu mám dnes veľmi špeciálneho hostia. Čím som špeciálny? Milana Besmapy, vítaj. Vítam, ďakujem. Čím si špeciálny? Myslím si, že to asi nie je na mieste taká otázka, že čím si špeciálny. Skôr špeciálne je to, čo robíš a ako to robíš. Teda akože z môjho pohľadu, pretože ťa sledujem už veľmi dlho. Ďakujem. Už odkedy si mal vlastne, možno, že ten cestovateľský blog, možno, že ešte pre nejakou veľkou silou Instagramu, ale chcem na úvod možno, že presne túto otázku aj položiť, že ako si sa vlastne dopracoval k tomu, že dnes máš teda aj možno, že nejaké spolupráce. Toto je podcast reálne o marketingu. My sme proste aj agentúra, ktorá proste robíme naozaj že desiatky až stovky spoluprác a robili sme už aj spolu. Ale kde to vlastne nejakým spôsobom že začalo a možno, že aj to cestovanie u teba, čo je vlastne signifikantnou tou aktivitou a to vlastne, čo robíš, ťa vlastne spravilo tým špeciálnym, preto tu asi aj sedíme spolu a preto ma aj veľmi zaujíma celá tá téma, že kde to nejakým spôsobom začalo u teba? Vieš čo, ono to začalo ešte v praveku internetovom v roku 2013, keď ja som si založil proste blog, cestovateľskú stránku, kde som proste písal nejaké svoje názory a v tom období vyzerali ľudia na mňa pozerať na blázna, hej, že mám cestovateľský blog a ja som si tak išiel svoje, ja som vtedy študoval v Estonsku a som si písal o tom Estonsku a ja si pamätám, že keď som potom skončil vysokú školu, ja som študoval na fakulte architektúry STU v Bratislave a som sa išiel teda zamestnať, ale už som tak mal trošku také ambície s tým blogom, lebo som videl, že v zahraničí, hlavne na západe, že tí blogeri, vtedy sa nám hovorilo blogeri, hej, dostávali stále väčšiu pozornosť a zrazu boli pozývaní na nejaké prestripy, spolupráce, nie v takom meritku ako dnes. Tak som sa rozhodol, že sa zamestnám v marketingu a ja si dodneska pamätám, že som sedel na pracovnom pohovore v jednej bratislavskej firme a ja som tam už do toho išiel s tým, že proste, že ja tam chcem iba nazbierať skúsenosti, lebo študoval som úplne iný odbor a potreboval som skúsenosti z marketingu. Ja som ju na pohovore povedal, že že ja mám cestovateľský blog, že ja by som sa ním chcel živiť a toto konkrétne bol rok 2016 a tá moja bývalá manažerka, oni ma potom zobrali, hej, lebo som si vypýtal nízky plat. Úplne vážne a tá manažerka bývala doteraz, kamaráti, sme v kontakte, sa tak iba poušknula, že vieš čo robiť dnes? Tiež sa rozbieha svoj projekt na internete, na Instagrame a ja som potom z tej firmy odišiel a nejak som to tak nejak začal pušovať a bolo to, že hoba, lebo trob vyjde to, nevyjde to a nejak sa z toho stal najčítanejší cestovateľský blog na Slovensku. OK. Čiže kedy prišiel možno, že ten zlom, že OK, vidíš, že je to už aj citeľné na tých sociálnych sieťach a respektíve tým asi mal to nejakú postupnosť, predpokladám, nejaký možno Facebook, Instagram. Hej. A kde si to ty cítil, že OK, že toto už má nejakú silu a že idem teda aj nejaké videá točiť pre Instagram a podobne? Po tých 3 rokoch, lebo ja som 3 roky v podstate písal. Ma to naozaj, že úprimne bavilo a mne prišlo úplne fascinujúce, že ja navštívim nejakú krajinu, robím si z tej návštevy poznámky, spíšem to do článku, zdieľnem niekde a ľudia proste sa tým inšpirujú. Ale hovorím, to bola doba internetu, že ľudia používali ICQ, hej. A mne to prišlo úplne, že mať vlastný kanál, úplne fascinujúce. A ja som to naozaj robil a doteraz to robím z takého úprimného presvedčenia, že chcem ľuďom poradiť a ukázať im, tu som bol a môžete sa mi aj vy, tu som bol a nestojí to za to, nájdete si niečo lepšie. A po takých 3 rokoch prišiel taký zlom, že môj úplne, že historicky prvý klient boli, že letenky za babku, určite poznáš letenky za babku a tam mi chalan písal, že že Milan, že či by si vedel do nejakého článku cez kľúčové slovo dať odkaz proste na náš web a že koľko za to chceš a ja, že 20 eur, som si s takou malou dušičkou vypýtal a on mi poslal 20 eur a vtedy mi tak proste prišiel taký zlom, že aha a celé sa mi to tak začalo v hlave spájať v tom roku 2016 a v podstate sa to tak nejak nabalilo. Ono potom prišiel nejaký Instagram a tá vlna tých influencerov, na čom som sa ja veľmi dobre zviezol, dovolím si povedať, lebo v tom čase, keď prišla tá vlna influencerov na Slovensku, tak začali vznikať proste nové profily, bla bla bla, ktoré sú dobré, ale ja som mal veľmi veľkú výhodu v tom, že ja už som mal pre tou vlnou Instagramu a vlnou influencerov vybudovanú komunitu, hej. Hlavne na tom tých čitateľov blogu a hlavne na tom Facebooku.
A potom ja som ich iba transformoval na ten Instagram a potom prišla doba pekných fotiek, to bol rok 2017-18, všetci influenceri, už tedy sa nám hovorilo influenceri, sme robili krásne, nablískané fotky, dokonalé outfity, lebo vtedy to ľudia chceli pozerať, páčilo sa im to. Potom prišla doba krátkeho videa, došla do módy prírodzenosť, tak teraz sme všetci prirodzení, hej. Takže ono postupne, ja sa na tej vlne nejak veziem a dovolím si tvrdiť, že teraz budem znieť Sisa Sklovská, že som predbehol dobu, ale dovolím si tvrdiť, že ja som vždy vedel vycítiť, čo bude next big thing a vždy som sa k tomu nejak vedel začal to robiť ešte predtým, než to bolo cool. A doba krátkeho videa, ja si pamätám, že keď prichádzala doba krátkeho videa Reelska, ale ešte to bolo v čase, že klienti na to neboli zvyknutí, tak ja už som začal klientom dávať do cenových ponúk, že a nemôžeme namiesto statickej fotky urobiť proste, že Reelsko video a veľa klientov bolo, že nie, že my by sme chceli klasickú statickú fotku. A teraz už je to úplne naopak, hej. Takže ja som začal robiť tie krátke videá presne ešte predtým, než to robili všetci. Hej. A teraz už ma to až tak moc nebaví, lebo už je toho veľa, tak rozmýšľam, že čo bude ten ďalší zaujímavý formát, tak uvidíme. Dnes ten trh, povedzme, nazvem to influencer business, je možno, že taký akože už oveľa širší market ako vtedy, že vnímaš ty nejaký posun tohto biznisu, akože možno, nechcem to nazvať, že k horšiemu, presítenejšiemu, ale skôr, že snažíš sa ty ako keby držať tú svoju brand safety tak, že aby si bol stále pre tú cieľovku svoju, alebo teda tú komunitu zaujímavý, alebo že keď príde nejaký trend, teraz si akože nejakým spôsobom naznačil tie formáty, že držíš sa ich, ale snažíš sa ísť nejakou svojou cestou, že neopieraš sa o tie trendy nejaké také veľmi rýchle? Čo sa týka, tak je trend a trend. Jeden trend bol, že ľudia prestali čítať dlhé články, transformovali sa na fotky, potom sa transformovali na krátke videá, teraz trošku šípim, že sa naspäť vracia do mody dlhé video. Ale to bol taký trend, ktorý si myslím, že by si každý influencer mal osvojiť, ale to není trend, ktorý sa mení, že zo dňa na deň. To sú veci, ktoré proste trvajú 2-3 roky, hej. Ale potom sú také tie krátkodobé trendy, že zrazu všetci tancujú pred zrkadlom a nejaké také sprostosti, tak akože toto nerobím, že vôbec, lebo si myslím, že to nemá žiadnu hodnotu. No jedinú hodnotu to má ten, že sa niekto pri tom postaví, zasmeje a proste scrollne ďalej. Ale ja si pamätám, že kedysi, akože mal som také nejaké ambície, keď prišiel TikTok, tak proste TikTok začal tak, že tam všetci tancovali, hej, ja si hovorím, že okej, že začína to byť celkom veľká sociálna sieť, že mal by som ja začať tancovať a proste v jednom momente som sa pristihol, ja som bol vtedy na Lanzarote, nazvime to dovolenke a aj som tam bol sám, lebo ja veľakrát cestujem sám a proste večer som si proste dal mobil pred zrkadlo a učil som sa tam nejakú jebnutú choreografiu z TikToku normálne. A strašne zle to vyzeralo, bolo mi to neprirodzené, že Milan, čo ti šíbe, že kašli na to, tak som sa na to vykašľal a tedy som si povedal, že nevidím úplne zmysel v tých krátkodobých trendoch, akože zmysel je možno v tom, že nejaké profily si na tom vedia nahrabať nejaké views, ale reálne na čo sú ti také views? Že ja radšej prinášam tým ľuďom hodnotu nejakou odľahčenou, jednoduchou formou, čo asi nedokážem veľmi, keď tancujem v leginách pred zrkadlom. A ako ty vnímaš, povedzme teraz možno aj dajme, že slovenský trh, ako vnímaš ten, že zdá sa ti, že je už tu toho veľa, alebo že stále to tu ešte možno, že nie je toľko a tie značky to toľko nevyužívajú a mohli by? Akože tak ten trh je presítený tými influencermi, ale to vždy bude v nejakej forme, hej. Ja ešte premostím do toho praveku, ja keď som mal založený ten cestovateľský blog a teda bol som jeden z prvých na Slovensku v tom 2013, tak 2017 bol, že obrovský boom cestovateľských blogov a reálne, že každý mal cestovateľský blog a to bolo v čase, keď letenky stali 90 centov, cestovanie bolo ultra lacné, každý proste vedel niekam odísť a spraviť odtiaľ cestovateľský blog a tých cestovateľských blogov bolo fakt, že 6 miliónov a my sme sa všetci poznali, lebo vtedy sme viac fungovali ako nejaká komunita a všetci sme robili to isté a mňa sa strašne nebavilo, tak ja som sa potom od nich nejak odklonil a začal som ísť nie tým takým
prvoplánovým štýlom, že som backpacker v Ázii, ktorý ukazuje, ako cestovať čo najlacnejšie, a rozhodol som sa ten koncept celý otočiť a začal som ľuďom ukazovať dovolenky a to, kde správne míňať, a úplne som teraz odbočil od otázky, ale ten trh vlastne bol presítený už aj vtedy, ale vieš, koľko vydržalo z tých cestovateľských blogov, čo ich bolo, že 50 na Slovensku, asi že 2. A on to bolo preto, lebo ľudia si mysleli, že na to naskočia a zistí, že to nie je tak jednoduché. A dneska tých tvorcov je, že extrémne veľa, ale kvalita sa, že brutálne líši, a to podľa mňa aj klienti vidia, že ono, možno to niekedy vidno na tom, že moje nejaké organické dosahy možno nie sú až tak úžasné, jak boli kedysi, lebo tá pozornosť toho diváka sa rozdelí medzi viacero tvorcov, ale ja si myslím, že cieľom marketingu nie je mať 1 miliónové video, cieľom marketingu je byť dostatočne dlho viditeľný, pravidelne, aby si vybudoval nejakú dôveru. Čiže ten trh proste bol a vždy bude presítený nejakou formou, ale 10% vydrží dlhodobo. A ja to robím 13 rokov. Hej, takže. Nahral si mi presne tou odpoveďou na ďalšiu otázku, ktorú som sa chcel spýtať jej. Tá tvorba, akože z pohľadu toho influencera, že ono možno, že tie brandy si to až tak niekedy neuvedomujú. Myslím, že v agentúrach vieme, nakoľko robíme aj s produkciou, že čo to všetko obnáša. By si to nepredstavovali, že teraz natočím reelského, titulkujem a ideme ďalej. Že čo to teba stojí akoby času, alebo povedzme, že aj tá dramaturgia, alebo ten program toho tvojho cestovania, že akým spôsobom ty si to musíš zadeľovať, aby si vlastne stíhal robiť všetok ten content? No to je dobrá otázka, nevždy stíham. Mal som 2 roky dozadu v Japonsku a furt ešte mám dokončené články, lebo do toho prišlo kopec iných vecí, takže tá dramaturgia, akože ja som strašne, že psychonaplánovanie, akože mám v kalendári naplánované naozaj, že všetko, zajtra ideme s kamošmi grilovať na Zlaté piesky, tak som si to dal do kalendára, nech proste viem. Ale cieľom je to mať nejak naplánované, nerobiť toho kontentu príliš veľa, aby si tých ľudí nepresítil, ale ani málo, aby na teba nezabudli. Akože na to nie je, že magická formulka, magická odpoveď. Musíš to robiť prirodzene. Napríklad akože ono celé tie sociálne siete a tí sledovatelia, všetko to je proste živý organizmus a to musíš proste zaživa sledovať, ako sa to vyvíja a prispôsobovať. Napríklad ja viem, že keď som na nejakej ceste, či už súkromnej, alebo je tam proste nejaký klient, letisko Bratislava Košice, dajme tomu, a proste nabombujem tam proste milión story, lebo mne proste, keď niekam cestujem, mne všetko príde úžasné a všetko chcem natočiť, všetko chcem tým sledovateľom okomentovať, dať, a keď už tam mám, že 50 storiek, jak Plačková, keď sa ožerem a strašne veľa storiek, takže robím takéto prirovnanie, tak tá pozornosť tých ľudí klesá, lebo je ich tam veľa. Čiže viem, že no dobre, teraz treba dať pauzu, tak tam 24 hodín už nepridám a potom pokračujem. Ono potom samozrejme z trojdňovej cesty vyzerá, že som tam 2 týždne, lebo to naťahujem jak slipy, ale treba to sledovať a zamýšľať sa nad tým, hej. Takže, a nesme tí ľudí presítiť. No a dneska sú presíťení, akože, však aj ja som presítený. Ja cieľene, vedome nechodím na sociálne siete, keď nemusím, lebo som strašne nimi prestimulovaný. Hej. Mňa inéž baví veľmi tvoj kanál Nevyžiadané hlasovky. Aha. Ja som totálny antifanošik hlasoviek, ale toto je jediný kanál, ktorý mám rád. Ja nenávidím hlasovky. Preto sa volá, že Nevyžiadané hlasovky. Ja som nevedel, že ho máš, ale potom si to niekde v nejakej storke dal. A ja, že ten názov sa mi páči, aj keď neznášam hlasov, že idem si tam pozrieť a hrozne ma to baví. Takže akože nedávam tam tých hlasoviek až tak veľa, ako by som chcel, niekedy na to zabudám, ale keď sme sa bavili o tých trendoch, tak stále vnímam trend a o tom sa veľa hovorí v marketingu, že ľudia sa uzatvárajú do nejakých súkromných skupín a práve tieto súkromné skupiny, či už sú to na Instagrame, na WhatsAppe, na Telegrame, teraz idú akože veľmi do popredia. Takže ja som vytvoril tieto nevyžiadané hlasovky s tým, že tam nahrám nejakú nevyžiadanú hlasovku, ale akože mal by som sa tomu venovať častejšie. Ja aj tiež neznášam hlasovky, hej. A cítiš, alebo teda vidíš na svojich štatistikách, že poviem tak blbo, starne ti to publikum s tebou, alebo že chytáš aj, povedzme, vieš čo, toto je? Či to cestovanie je taká super univerzálna téma, že vlastne dokážeš tým akoby ríčnuť aj tých mladších? Akože podľa mňa na jednej strane cestovanie je univerzálna téma a na druhej strane akože to publikum prirodzene starne so mnou,
a tak ako sa menia možno nejaké moje priority a tak sa menia aj priority tých ľudí, niekto odíde, lebo možno ma sledoval, keď mal 25 rokov a nemal rodinu a deti a cestoval a teraz už má 37 rokov a už o cestovanie až tak nezaujíma. Ale je úplne fascinujúce, čo v mojom prípade spravil TikTok. Mňa začalo strašne veľa detí sledovať na TikToku, hej. A ja som si ten TikTok založil a v podstate som robil to, čo by sa nemalo robiť, že spravím jedno reelsko a copy-pastenem ho na TikTok aj na Instagram. To už dneska nefunguje, ale asi 2-3 roky dozadu to fungovalo. A ja si pamätám, toto je úplne že skutočný príbeh. To som bol, že wow, ja som sa bol minulé leto korčulovať na Hradzu a bolo strašne horúco, tak som sa na to v polke vykašľal, ale išiel som na autobus na nejakú 90 niečo, čo chodí dole z Čunova. A som si tam sadol, úplne že spotený v tých korčuliach, nefungovala tá klíma, bolo leto 400 stupňov a boli tam také deti, reálne, lebo ten autobus je niekde z Danubiany a bola tam nejaká škôlka, alebo čo tam boli na výlete a tie deti tak na mňa pozerajú, že nie si ty Milan Búra mýty, lebo Milan Búra mýty je séria videí, ktoré ja som kedysi robil dosť intenzívne, teraz už tak často nie, kde to bol hlavne koncept pre TikTok, kde som vysvetľoval nejaké basic cestovateľské mýty. A to bolo, že mega populárne. Akože. A on to bolo až tak populárne, že to začalo prepisovať tú značku Milan bez mapy a veľa ľudí si myslel, že to je ten Milan Búra mýty. A to hlavne tie deti. A tam mi prišlo strašne veľa detí. A oni sa tak chceli so mnou fotiť a to boli, že 10-ročné deti. Takže jasne, že pofoďme sa, spotený som bol s korčulami, olepený. A boli tam pani učiteľky a oni, že Milan bez mapy, že my ťa sledujeme na Instagrame, že super content. A to boli, akože tie deti mohli mať, že 10 rokov, tie učiteľky boli v mojom veku 30-35. Ale úplne najlepšie bolo, že, a toto fakt není vymyslené, ale znie to úplne vymyslené, že v tom autobuse potom reálne boli dvaja dôchodci. No dôchodci mohli takí 65-ročné dve babky, ktorí boli asi na nejakej turistike alebo niekde a oni sa pýtajú tých učiteľiek, že kto to je? A oni majú, že Milan bez mapy, taký bloger, že že áno, že my poznáme jeho blog, akože že web stránku, čiže absolútne, že 3 generácie. Absolútny prierez. A ja tam stojím a hovorím, že čo sa to práve deje. Takže ono tým, že ja som strašne univerzálny, čo sa týka tvorby toho obsahu, lebo akože to cestovanie je v podstate môj produkt a to, ako ja ho distribujem tým ľuďom na každej sociálnej sieti inak. Ja mám ten svoj cestovateľský blog, s ktorým som začal a ktorý v podstate robím doteraz, lebo akože ono ma to z celého baví najviac písať tie články. A som veľmi rád, že sa to opäť vracia do módy, že ľudia zasa začínajú čítať, lebo malo to istú takú fázu, že to nikto neriešil, ale tie blogy zase začínajú byť z pohľadu marketingu celkom zaujímavé. A tam mám proste nejakú svoju stálu bázu čitateľov, potom mám ten Facebook, kde je nejaká veková kategória iná, potom ten Instagram, potom ten TikTok a to teraz neznamená, že už to nerobím, že spravím jedno video a zapnem ho všade. Mám o niečo iný obsah na Instagrame, o niečo iný obsah na blogu, ale v konečnom dôsledku, keď si to pospájaš, tak to stále vedie k tomu môjmu hlavnému produktu, čo je nejaká tá konkrétna cesta, napríklad výlet v Ríme. A ja viem takto, že absolútne, že zasiahnuť, že všetkých. Mhm. Mega. Chcem otvoriť takú, možno, že chulostivú tému, alebo teda takú, že neviem, či sa o tom bavíš takto otvorene s niekým, ale my napríklad aj v agentúre pracujeme, teda máme spolupráce a riešime tú cenu vlastne pre toho klienta za tie výstupy. A naozaj, že bavíme sa tam o tom, že my už sa my už berieme toho influencera ako mediatív, pretože čiže je to nejaký nositeľ nejakej tej správy pre toho klienta, zadávateľa. Myslíš si, alebo že podľa čoho ty napríklad si určuješ tú svoju cenu, že čo všetko sú tie faktory, ktorými ty vyskladáš tú cenu, tak, aby bola, že pre teba adekvátna a zároveň, že aj ten zadávateľ bol s tým OK a keď s tým nie je OK, tak akým spôsobom s tým pracuješ? Tak v prvom rade ja si myslím, teda neviem, ako robia ostatní influenceri, ale ja nemám ceny z brucha, akože na to sú už reálne dneska nejaké odporúčané tabulky, ktoré ty si vieš vygoogliť na základe veľkosti toho profilu a nie ani počtu sledovateľov, to už dneska nikoho nezaujíma, ale hlavne engagement, počet lajkov, uložení komentárov, to už sa dá všetko vyrátať. To, či je ten daný influencer nejaká celebrita známy mimo sociálnych sietí, či je to proste niekto, whatever. A čo sa týka, akože ja viem, koľko si môžem vypýtať, lebo sa v tom pohybujem 13 rokov, viem, koľko je štandardná cena za spoluprácu pri človeku, neviem, akože s mojím menom si akože nejak možno nadnesenie, ale akože s mojím akože nejakým dosahom. Čo som začal robiť teraz je od tohto roka, že som klientom začal garantovať
celkový zásah kampane, že napríklad im dám ponuku, neviem, na 2200 eur, v ktorej je proste toto a viem im vypočítať, že bude to mať takýto zásah. Celkový počet impresí, ak sa tento zásah nedosiahne, tak ja zo svojho budžetu v podstate doplním boosting, aby sa to dosiahlo, čiže chcem byť v tomto aj takto veľmi transparentný, ale ja absolútne viem, koľko si môžem vypýtať, viem si to obhájiť a vždy sú tí klienti s tým akože úplne v pohode. Akože ja poznám kopec influencerov, ktorí proste strieľajú ceny z brucha na základe dobrej nálady, niekedy im to vyjde, niekedy nie, ale ja sa snažím byť v tomto transparentný, lebo ja to robím dlhodobo a pozerám sa na to ako nejaký akože celkový projekt, nie iba teraz niečo, čo idem robiť na 2 roky, aby som zarobil a potom zmizol. Ja mám 3 hypotéky, hej, takže musím sa trošku na to pozerať tak, aby aj tie reputácie, keďže mi to zarába teraz je pekné, ale mohlo by mi to zarábať aj o 5, 6, 7 rokov, takže snažím sa byť v tomto veľmi transparentný. OK, čiže dá sa povedať, že snažíš sa si tvoriť ten príjem aj inde? Lebo ja mám takú vždycky zapekli tú otázku pre niektorých influencerov, čo by si robil, keby vlastne vypnul Instagram alebo TikTok. Že... Akože mne to zarábalo nie tak koľko teraz, ale mne to zarábalo aj bez Instagramu, bez TikToku. Akože stále ten blog, akože nejaké sponzorované PR články, prekliky, stále to funguje. Sice nie v takej cenovej hladine ako napríklad z Instagramu, ale ja si myslím, že som šikovný. Vrátim sa ešte k tomu akoby mediatypu, čo sa týka influencer biznesu, respektíve influencer marketingu. My teda, akože aj ja som toho názoru, že by určite bolo dobré postupom času akoby aj štandardizovať určitým spôsobom tieto veci. Je jasné, že ten faktor toho, že ten influencer tam vkladá niečo svoje, že to proste jeho tvár, je to jeho život a nejaké jeho aktivity. A vieš sa s týmto stotožniť ty? Alebo že myslíš si, že každý by to mal mať nejakým spôsobom individuálne? Čo myslíš? Aj to vlastne nejakú tú cenotvorbu, že keby to existuje na to nejaký, že treba dohodnú, ale niečo, nejakým spôsobom sa to štandardizuje, že OK, že ako si ty povedal, že treba napríklad sa bude garantovať nejaké, povedzme, že ako napríklad televízia, že nakupuješ si od televízií nejaký počet grpov a zaplatíš za to toľko a vlastne oni to musia dodať. A musia spraviť všetko preto, aby to dodali. A akože z môjho pohľadu by bolo toto určite dobré, keby aj pri tom influencer marketingu. Určite, ja s týmto súhlasím, lebo aby to bolo čo najviac transparentné, lebo predsa len v dnešnej dobe roku 2026 influenceri si nepýtajú málo peňazí, že sú to celkom pekné čiastky, ktoré si ale myslím, že sú adekvátne, ale zasa profil od profilu a keď klient zaplatia, neviem, 2500 eur u jedného influencera a má to taký dosah a potom to má 10-tinový dosah u nejakého iného profilu, tak tam by bolo potom na mieste s ním riešiť, že a čo teraz. Akože mne už sa stalo, akože nestalo, ale klient vravel, že ak by proste to nedosiahlo nejaký počet views, či to vieme v podstate doplniť nejakými extra storičkami alebo niečím, že nad rámec toho plnenia. Čiže ja si myslím, že toto je úplne v poriadku, lebo ja si myslím, že ten influencer by mal garantovať klientovi nejaký minimálny zásah. To sa chcel spýtať. A to som začal v podstate robiť ja od januára v tej cenovej ponuke. To sa chcel spýtať, že či je pre teba jednoduchšie, povedzme, že vlastným budžetom treba boostnúť to reklamou, alebo mne je jasné, že asi pre teba môže byť ťažké, že niekde si niečo už natočil a vrátiť sa na to miesto asi nemusí byť jednoduché, ak ti povedzme, že nedodáš to, čo si garantoval a že mal by si to asi doplniť nejakými výstupmi ďalšími. Akože príde mi to fér aj v pohľadu klienta, aj z pohľadu influencera a akože príde mi to fér, hej. OK. A kde si myslíš teraz, že robia tie skúsim vám nahrať akoby influencerom, že kde si myslíš, že robia tie brandy alebo tí zadavatelia chybu, že povedzme, že je nejaká značka a treba, že chce influencera, prípadne, že keď sa mu do obsahu a podobne, že je toto za teba akože veľký problém, alebo vidíš tam aj ďalšie? No, záleží.
No, akože tiež nemám rád, keď sa nie do obsahu, ale zasa chápem aj klientovú stranu, že máme nejakú kampaň, máme nejaký message, ktorý musíme tou kampaň odovzdať a to tam jednoducho musí byť splnené. Nemám rád, keď mi niekto keca do kreatívy, ale to našťastie už až tak sa nerobí. Ono, preto je veľmi dobré, aby mal klient nejakú agentúru. Úplne seriózne, lebo sa mi už viackrát stalo, že mi proste písala napriamo nejaká firma, menšia, väčšia, ktorí absolútne netušili a oni mi iba napísali, že chceli by sme u vás reklamu. Hej? A oni potom, keď ten klient nemá agentúru alebo nemá na to proste niekoho in-house, kto sa k tomu vyzná, tak môže mať aj ten klient nejaké prehnané očakávania na tých influencerov, lebo ja mám pocit, že niekedy sa klienti na influencerov pozerajú, keď ich agentúra neuprací, jak nejaký magický nástroj na absolútne boostnutie sales a ten influencer marketing sa dá podľa mňa robiť aj lepšie, dá sa robiť komplexne a ja si myslím, že nemala by to byť jediná forma komunikácie klienta. Ja mám napríklad rád kampane, čo sme robili inak aj s Karičkou, s Jandlom. Mám pocit, že oni vtedy súbežne bežala nejaký TV spot alebo niečo. A možno si teraz mýlim s iným klientom, ale mal som proste nejakú spoluprácu, kde presne klient mi zadal, že v tomto týždni alebo v tomto období proste musí ísť von tento výstup a ja som si to proste spracoval, poslal na schválenie, dojď domov, zapnem telku a tam bola reklama na produkt. Potom pustíš rádio a tam je nejaký spot, je ten produkt. Čiže keď sa to robí akože komplexne, tak a ten influencer sa zapojí do toho celého programu, procesu tej kampane, tak myslím, že vtedy to má najväčší význam. Ako teraz vyliať celý svoj budget na jedného influencera a potom plakať doma do vankúša. Ak nehovorím, že influencer marketing nefunguje, ale nie je to zázračný nástroj, je to iba spôsob na zosilnenia tej kampane. Ono asi je to, že segment od segmentu. Vieme napríklad teda, že Unilever, to sú výrobca teda rôznej drogerie, že oni v obrovský rozpočet teraz vlastne dali akoby na influencer marketing, lebo im to funguje, ale hovorím, je to asi veľmi špecifický segment, kde oni to nejakým tú konverziu vedia odmerať, možno cez nejaké shopy a podobne. A ako to je pri cestovaní? Že ak povedzme, že máš rôzne spolupráce, vieš to napasovať povedzme do tých svojich ciest. A vedia ti tí klienti alebo tie agentúry povedať, že OK, že toto malo nejaké že dobré zásahy a zároveň, že povedzme, že zdvihlo nám to nejaké konverzie. Prípadne ak ideš do spolupráce aj takých, že kde treba sú nejaké vouchery a podobne, alebo... Ja nemám rád jednorazové spolupráce, tie sa snažím robiť čo najmenej. Ak nejakú robím, tak je to preto, lebo mi príde myšlienka tej kampane dobrá a že má veľký zmysel, ale tieto jednorazové kampane sú mňa aj najdrahšie. Radšej mám, keď klient príde s nejakým komplexným návrhom na nejaké ročné plnenie a ja mu dám proste nejakú balíček na cenu 12 výstupov. To aj pre ňo potom na ten jeden výstup vychádza najlacnejšie. A robím takto napríklad dlhodobo s letiskom Košice, kde nemáme nastavenú, že pravidelnú každomesačnú spoluprácu, ale keď mám nejakú kampaň, tak tomu robia, keď majú napríklad nejakú novú destináciu, tak tomu robia proste kampaň a mňa vždy do týchto kampaní zapájajú. Kampaň znamená, že sa otvorí nová linka, ja neviem, z Košic do Malagy, čo som teraz robil, alebo do Riva. A tam oni si to vedia konkrétne odsledovať na základe naplnenosti toho lietadla, jak sa predávajú tie linky. Čiže tam sa to dá veľmi dobre odsledovať. Čo sa týka nejakých voucherov, vouchere a zľavové kódy a toto, akože stále to je populárne, stále to funguje, akože mne to príde trošku lacná forma marketingu, akože nechcem to robiť, že úplne veľa, ale pri dlhodobých klientoch s tým nemám problém, ak toho nie je naozaj veľa. Jedným z mojich najdlhodobejších klientov je slovenská značka zubnej pasty Biela perla z Cashmarku. My spolu robíme už asi 6 rokov a oni sú úplne, že najúžasnejší klient, robia to cez agentúru, ale ja sa poznám aj akože s klientom a už si tam aj všetci týkame a oni mi absolútne, že nezasahujú do kontentu, že vôbec, že to nechajú, že úplne na mňa. A akože samozrejme, že majú tam že nejaké guideliny, že musím správne povedať názov produktu, musí ten produkt byť viditeľný minimálne toľko a toľko v prvej časti videa, blablabla. Ale tým, že mi že absolútne nezasahujú, tak my to máme naozaj že nadštandardné výsledky. Aj čo sa týka predaja na ich e-shope, aj celkovo nejakej brand awareness, sa mňa si už ľudia proste spájajú s Bielou perlou. A ja si myslím, že takéto dlhodobé kampane majú najväčší zmysel. Hej, to je pre influencerov ďalších. Možno, že je návod, akým spôsobom si tvoriť dobré spolupráce. Ja zo svojej skúsenosti a zároveň nejakého pocitu
Tiež mám radšej, keď proste je to nejaké konzistentné a potom si prepoja vlastne tú značku aj s tým influencerom a zároveň im to príde také, povedzme, organické, ale za mňa je treba aj dobre si vybrať toho influencera. No jasné, to je jedna z dôležitejších vecí, že dobre napasovať a zároveň možno, že aj nejakú to brand safety dodržať, že to sú podľa mňa také dosť kľúčové prvky. Áno, akože influencer, hej, akože ono to není štandardný nejaký jeden názov na nejaký typ človeka, akože však máme tu influencerov, ktorí hovoria, že vodka s džusom je fit drink a potom sú tu influenceri, ktorí Natália Pažická, ktorá naozaj že dlhodobo komunikuje ekológiu, stratégie, udržateľnosť, enviro a podobne, čiže ono, ak chce ísť značka do dlhodobej ambasadorskej spolupráce, tak naozaj nech si toho influencera odsleduje najskôr, nech si aj všíma, aké má iné spolupráce. Či má spolupráce jednorazovo alebo dlhodobo, alebo pri tých jednorazových spoluprácach, keď tam proste influencer každý mesiac nahádže 6 rôznych produktov, ktoré spolu absolútne nesúvisia, tak to mi trošku uberá na jeho možno nejaké kredibilite. Aha. Že tam vidí, že naozaj, že ten primárny cieľ toho influencera je asi na tom iba zarobiť. Myslíš si, že to trošku odbočím? Máme tu umelú inteligenciu, že je niečo z nej, že čo by ťa mohlo nejakým spôsobom ohroziť, alebo ohroziť ten influencer marketing, nejaký umelí influencery, alebo naopak, že je niečo z tej umelej inteligencie, čo ti vie pomáhať? Že ja milujem AI, akože, a ja si myslím, že príde éra AI influencerov na 100%. A celkom sa z toho teším, lebo akože je to doba, ktorá sa vyvíja a mne raz jedna kamarátka povedala veľmi múdru vetu, že v biznise sa buď musíš vedieť prispôsobiť aj v živote, alebo proste zomreš. Čiže ľudia, ktorí nadávajú na AI a boja sa, že prídu o robotu, tak prídu o robotu, lebo s tým nevedia pracovať, musia sa s tým naučiť pracovať. Ja AI vo veľkom naozaj využívam v rôznych smeroch. Hlavne na, nie písanie článkov, tie si píšem sám, ale potom na opravovanie chýb a takéto, potom možno nejaké voiceover, kreatívu, čiže akože AI vo veľkom využívam. Začal som robiť AI úplne, že celé videá. Mám zatiaľ iba 2. To som trošku okúkal zo zahraničia, lebo existuje taký portál, že Chloe versus History, neviem, či si to zachytil, a to je taký chlap, úplne vážne. Áno, viem. Ktorý robí naozaj, že dobré AI videá, kde on vytvoril túto Chloe, blondinečku, ktorá proste cestuje do histórie. A ja si myslím, že toto je celkom zaujímavý koncept, takže to je možno nejaký trend, ktorý teraz ja pozerám a chcem to robiť trošku podľa seba, že ja som nevytvoril fejkovú osobu, ale ja tam reálne dávam seba. Nie je to úplne dokonalé to AI zatiaľ, musím tam napríklad dávať, lebo tam dáš proste nejakú svoju fotografiu a proste nejaký prompt a to ti vygeneruje video. Je to drahé vygenerovať takéto video a trvá to strašne dlho a nie vždy ti to vygeneruje na prvýkrát. Ja som takto spálil minule asi 60 eur na videá, ktoré som ani nepoužil, lebo ani jedno z nich nebolo dobre. Ale čo sa týka tohto trendu tých AI videí, hovorím, nejak sa snažím na to naskočiť, lebo si myslím, že to je next big thing, ale nevytváram, dávam tam seba, ale musím tam dať napríklad fotku s okuliarmi, lebo oči mi to proste vždy robilo nejaké iné a nevyzeral som ako ja. A zabudol som, aká bola tvoja otázka. Či ma AI nahradí? Skôr, že kde ti pomáha a kde vidíš, že je úskalia. Pomáha mi v tvorbe obsahu a úskalia, nevidím úskalia. Akože dobrý sluha, zlý pán, tak by som to povedal, hej. Ak sa aj využíva na nejaké edukatívne účely, tak s tým absolútne nemám nejaký problém. Čo sa týka, spomenul si slovo udržateľnosť, že za teba ako človeka teraz je dlhodobo udržateľný takýto spôsob, povedzme, že života toho, povedzme, že aj influencera, zároveň blogera, celý ten mix vecí, že nejakým spôsobom byť na tom, byť verejne byť známy a zároveň stále tvoriť ten content, že je to pre teba, že z dlhodobého hľadiska také, že aj to chceš robiť, aj to budeš robiť, alebo prichádza únava? Jasné, prichádza únava pravidelne, lebo predsa len tie algoritmy influencerov tlačia do produkovania stále viac obsahu, stále lepšieho obsahu a tým, že je dneska tak veľa kreatorov, tak naozaj si sledovateľ môže vyberať, že koho bude sledovať. Čiže cítim veľakrát proste tlak na to, aby som bol stále robil toho viac a stále lepšie. A nápady proste nevieš len tak vyžmýkať z hlavy, musia proste same prísť. Čiže či to je dlhodobo udržateľné? Ja si myslím, že som príklad toho, že to je dlhodobo udržateľné, keďže to robím 13 rokov a dlhodobo udržateľné je to vtedy, keď máš viacero kanálov,
keď ten formát alebo spôsob tej práce sa mení, hovorím, ja som začal blogom, potom som prešiel na sociálne siete, teraz sa hrám s AIčkom, čiže ja nerobím 13 rokov to isté. Akože OK, cestujem, to je stále ten jeden produkt, ktorý mám, ale spôsob, akým ja tým ľuďom deliverujem, proste ten obsah sa možno mení, vyvíja a je to dobré aj pre mňa, lebo tým pádom sa nikdy nebudem nudiť a je to dobré aj pre sledovateľa, lebo sa nikdy nebudem nudiť, lebo ja som v minulosti sledoval viacero influencerov, ktorí sa nejako nevyvíjali, robili stále to isté, lebo im to v jednej dobe fungovalo, až ma tak unudili, že som ich proste prestal sledovať. Čiže myslím si, že to je dlhodobo udržateľné. Aj to cestovanie, ale treba sa možno vedieť nejako obmieniať, vyvíjať, prichádzať s novými projektmi a tak. OK. Čo by si odkázal, povedzme, že je to nejaká možno nastupujúca generácia influencerov, že máš niečo, čo toto robte radšej, alebo toto radšej nerobte, alebo je niečo, čo by si im možno, že poradil? A možno aj z hľadiska tých spoluprác, že teraz keď sa na to dívaš, vidíš, robíš s nejakými agentúrami, nejakými značkami a podobne, že čo by si im možno, že poradil? Aby sa viac sústredili na hodnotu, lebo podľa mňa hodnotou sa vedia odlíšiť a vystúpiť z toho množstva bullshit obsahu, ktorý je aktuálne na internete. Amen. OK. Bavili sme sa teda o tej AI a nejakej tej cenotvorbe. Myslíš si, že brandy alebo značky v nejakom bode začnú vnímať to, že mohli by si oni sami nejakým spôsobom vytvárať tieto povedzme, že vlastných influencerov a nejakým spôsobom možno, že vytlačiť ten reálny? Nie úplne, že vytlačiť, lebo ja si myslím, že čím viac obsahu bude AI, o to viac si budú sledovatelia vážiť obsah, ktorý nie je AI, ale myslím si, že akože AI influenceri prídu, akože v tomto zase Tatra banka bola Exisa Sklovská, oni predbehli dobu v tom, že oni si vytvorili AI influencer, no to neboli AI influencer, oni mali Baby Blue. Áno. Taká modrá pani, alebo mal modré vlasy a oni to mali až 3, 4, 5, možno 6 rokov dozadu, neviem, ešte v čase, keď nebolo AI, čiže podľa mňa oni strašne veľa peňazí minuli, aby generovali tie videá a všetko a včera som sa rozprával s jednou pani, ktorá robí v jednej veľmi veľkej slovenskej firme. Na takom evente sme boli v Žiline v rámci našej Thinking agentúry a ona vrala, že či si chcú vytvoriť vlastného AI influencera, či my s Danom Čačalom v rámci našej agentúry s tým vieme pomôcť. Takže uvidíme, čo z toho bude. Ale ja si myslím, že akože ono to príde. Jednak si myslím, že to bude pre filmy lacnejšie mať AI influencera. Ale nemyslím si, že vymiznú takí tí klasickí influenceri. Skôr vidím v tom, že vytvoriť si vlastného AI influencera, ktorý bude pravidelne možno niečo komunikovať a bude to taký akože hlavný kanál a doplňať to akože živými influencermi, lebo predsa len stále, hovorím, ľudia si budú stále viac a viac vážiť ten... Ono možno nejaká forma maskota. Alebo forma nejakého maskota, hej. Spomenul ste tú agentúru, chcel som sa aj na to spýtať. Čo je vlastne za tým, s tým Danielom Čačalom, ktorú ste teraz založili, že kde vidíte ten prienik toho, že vlastne on nejakým spôsobom možno, že pracuje alebo vytvára tie spolupráce a ty ako influencer, že čo chcete priniesť na ten trh? Áno, my sme sa vlastne spoznali cez jeho bývalú agentúru, kde ja som figuroval ako influencer a on bol v podstate za klienta a potom sme tak, akože celkom sme si sadli ako osobnostne, ako kamaráti a sme prišli na to, že vieme spolu vytvoriť produkt, ktorý môže byť pre klientov zaujímavý, lebo často, keď sa stretávame z mojej strany práce s nejakými klientami, agentúrami a on zasa zo svojej strany, keď rieši s influencermi, že je tam veľa rôznych nepochopení a veľa rôznych očakávaní, ktoré možno nie sú naplnené, alebo že sa to celé nejak nastavuje. A tým, že my sme sa proste spojili dvaja ľudia, ktorí sú ako keby z opačných strán, strana agentúry, strana influencera, tak vieme týmto veciam predísť a v rámci nejakých konzultácií pomôcť firme osloviť influencera, nastaviť influencer kampaň a vyhnúť sa takým možno nejakým prvotným fuck-upom. OK, a už máte nejaké spolupráca, alebo teda, že už akože ste začali riešiť? Sme nová agentúra, začali sme v januári, ale už sme mali viacero meetingov a riešime to. Hej. Super, tak držím palce teda. Ešte sa chcem spýtať.
v rámci tvojho, povedzme, že cestovania a tej tvorby kontentu, keď si povedzme, že v zahraničí, že vidíš nejaké že obmedzenia alebo nejakým spôsobom, že prekážky, kde ty nejakým spôsobom nemôžeš tvoriť, sú nejaké krajiny, miesta, destinácie, ale možno, že chcel by si, nedá sa, alebo či už dnes takýmto spôsobom asi nikto neuvažuje, že každému pomáha ten influencer marketing v akékoľvek destinácii. Aké myslíš prekážky? Neviem, že sú napríklad krajiny alebo nejaké možno, že regióny, kde nie je možno, že dovolené alebo nejakým spôsobom niečo točiť, produkovať. Aj tak, keď to nie je dovolené, tak akože ich chyba, nebudú mať video, hej. Hej. Skôr akože problém, možno etické otázky mám niekedy, napríklad ja by som chcel ísť do Číny, hej, ale to je teraz také celkom kontroverzné cez ten fail, čo boli oslovení influenceri na propagáciu nejakých tovární v Číne. To sa reálne stalo a zaplatili im Číňania, aby tam prišli a oni ukazovali krásne továrne, pritom to bola nejaká vykonštruovaná továreň, ktorá mala vyzerať, ak sú tam všetci šťastní a o stenu ďalej proste pracovali dvojročné deti. A dneska sú ľudia veľmi politicky citliví na veľa vecí. Ja by som napríklad veľmi rád išiel aj do Ruska, skrz to pozrieť sa, ako to Rusko vyzerá. Som nikdy nebol v Rusku a Petrohrad je nádherné mesto, Moskva je nádherné mesto, ale kebyže tam idem asi ako influencer s mojím dosahom, tak by to možno mohlo vyvolať nejaké kontroverzie. Takže toto sú etické otázky, čo riešim, lebo ja pri tom cestovaní politiku v 99% neriešim a ja tam idem, lebo chcem vidieť tú kultúru, chcem vidieť tých ľudí. A preto by som išiel aj do Číny, do Ruska, ktoré sú aktuálne pokladané za kontroverzné krajiny. Kamarát Šimon Snopek bol teraz na takom tripe po Číne a fakt tam dával, že brutálne mestá. Čína je že strašne moderná, bol v meste Shenzhen, do ktorého chcem ísť, čo je ako keby taký New York celej Číny. A tam ti proste drony donášajú jedlo, všetko sa tam objednáva, platí cez apku, sú tam taxiky bez auta, ja tam hrozne chcem ísť. Ale keď ja som potom išiel do sekcie komentárov, tak proste všetci mu tam nadávali, že šíri propagandu, že podporuje nejaký autoritársky režim a ja si hovorím, že tí ľudia sú už úplne zblbnutí, že nemusíme do všetkého ťahať politiku a to sú naozaj zaujímavé miesta, ktoré by sme chceli vidieť. Čiže ja si eventuálne do tej Číny pôjdem a budem si vedomý toho, že môžu prísť aj takéto komentáre. Máš nejaké vyslovenia? Prepáč, horšie by bolo, kebyže ma tam niekto zavolá a je to platené, ale pokiaľ tam idem z vlastných peňazí bez nejakého komerčného záujmu a Čína do toho nie je nejakým spôsobom zainvolovaná, tak si myslím, že je to celkom OK. A že nejaké obľúbené destinácie, že kam sa vraciaš, alebo povedzme, že kde ťa už poznajú? Napríklad v zahraničí. Vieš čo, ja mám celkovo rád Južnú Ameriku, ja som sa kvôli tomu aj naučil po španielsky, lebo milujem Južnú Ameriku a dosť často som tam chodil a zase tam chcem ísť akože Argentína, Chile, čo som bol som v Peru, bol som v Uruguayi, v Kolumbii, aj v Brazílii a akože Južná Amerika je taká super. Akože mňa to vždy trošku viac lákalo na ten americký kontinent, akože kebyže si mám vybrať, či mám ísť na mesiac do Vietnamu alebo na mesiac do Argentíny, tak si vyberiem Argentínu. OK, teraz severnejšie. Vnímaš USA ako stále nejakú zaujímavú destináciu, že pre nejakú komunikáciu, alebo vnímaš aj tú situáciu, ktorá tam je, že vravel si teda, že neriešiš nikdy že z 99% politiku, ale je pre teba nejaký v úvodzovkách red flag teraz, že OK, do tejto krajiny nechcem ísť, pretože... Je to podobná téma ako to Rusko a Čína, lebo predsa len celý Trump, to je katastrofa, hej. A zhodou okolností, akože teraz ma oslovovala, kto to bol? To bola nejaká slovenská agentúra, ktorú si najala nejaká USA agentúra, lebo ja som kedysi strašne dávno bol na work and travel. A ako študent tam vieš proste pracovať a potom cestovať a bolo to, že jedna z najlepších zážitkov v mojom živote. Ja som potom doslova donútil brata nastúpiť do lietadla, že chod na 3 mesiace do Ameriky a tiež sa mu to páčilo. A oni teraz chceli robiť nejakú osvetovú kampaň na to work and travel, lebo ja som bol celkom výrazná tvár toho celého programu. Nie preto, že by to bola nejaká kampaň, ale že som proste bola, aj som o tom písal na blogu články.
A ono to bolo, keď mi došla táto ponuka na tú spoluprácu, tak ono to bolo presne v čase, keď sa v USA začal riešiť ten ICE a to, čo tam tí policajti chodia po uliciach a kontrolujú ľuďom doklady a zatýkajú ťa a deportujú. Ja si hovorím, že akože vôbec nemám problém s týmto podporí vás tejto kampanii, ale nie v aktuálnej situácii, kedy naozaj sa neodporúča ľuďom cestovať do USA. Ale akože ja mám USA rád, akože hlavne New York. New York je mesto, ktoré som navštívil asi zo všetkých najviackrát. Ja som tam bol skoro 20 krát. Ja som tam aj jeden mesiac v úvodzovkách žil, akože pil som tam kávu, hej. Takže ono, netreba tú politickú situáciu ignorovať v tých daných krajinách, ale zasa není to všetko. Sú v tom zahraničí, povedzme, že nejaké mena, nejaké profily, účty, ktoré ťa bavia a máš ich ako inšpiráciu, povedzme, že je z toho zámoria alebo možno, že v Európe? Vieš čo, ono sa tu nezdá, ale strašne málo trávim času na sociálnych sieťach, lebo mňa to proste hrozne prestimulováva a ja som potom z toho taký nejaký, ja neviem, chcem si naspäť napraviť ten svoj attention span a vydržať sa na niečo sústrediť viac ako 15 sekúnd, tak teraz vedome nechodím na internet, akože publikujem si tam svoje veci, odpoviem na komentáre a idem odtiaľ dopreč. Ale ja sledujem, mám obľúbenú influencerku, ja mám strašne rád Grónsko, ja som tam bol dvakrát, čo skoro tam pôjdem znova a oni majú, akože Grónsko má 50 000 obyvateľov, hej, a celá krajina. Majú tam takú grónsku influencerku, najväčšiu, hej, asi podľa mňa jediná. A ona strašne pekne o tej krajine rozpráva a ona ukazovala to Grónsko, štýl života a ona ma tak influencela prvýkrát cestovať do Grónska a je to nádherná krajina, že strašne, to je asi jedna veľmi z mála, ktorú sledujem. Lebo nechcem na jednej strane cítiť nejako ovplyvňovaný niekým, nechcem niekoho kopírovať, ale zase je dobré sa aj pozerať, čo robia ostatní. Aké máš teraz plány najbližšie, povedzme, že na leto? Povedali sme si s kamarátmi, že že party leto. Úplne, že vážne. Na moje staré 35-ročné kolena, takže sme si tam proste zabukovali veľmi veľa, že pomaly, že každý druhý víkend niekam pôjdeme. Akože, máme tam nejaké Chorvátsko, Francúzsko, je tam Berlín, možno nejaká Malorka. Fakt, že každý druhý víkend proste niekam pôjdeme. Čiže ja podľa mňa nebudem mať ani čo spracovať toto leto, lebo furt niekde budeme. Takže. Ale ja som mal také jedno veľmi nešťastné vyjadrenie kedysi, keď sme asi 3 roky dozadu, to bolo krátko po pandémii, boli u kamarátky na bazéne v Dunajskej Lužnej a tak sme tam pili nejaké prosecco. A ja som dal takú, že necestujte cez leto, lebo všade sú veľa ľudí, že buďte doma. No a to sa na mňa tak nejak nastalo. Teraz vždy, keď niekde cestujem cez leto, tak mi ľudia píšu, že a nevravel si, že sa cez leto nemá cestovať. Čiže to bolo také veľmi marketingovo nešťastné vyjadrenie z mojej strany, lebo ja aj paradoxne cez leto mám najviac kampaní, lebo predsa len stále akože pracujem v úvodzovkách v cestovnom ruchu a cestovný ruch je niekedy od mája do augusta a vtedy majú najviac spolupráce, vtedy najviac zarobím, vtedy najviac cestujem a ja uprostred toho proste poviem, že necestujte cez leto, takže človek sa učí na vlastných chybách. A ešte mi napadlo, vlastne teraz si spomenul aj, že teraz tá letná sezóna cestovné kancelárie. Že akými, máš ty k ním nejaký akože pozitívny alebo nejaký špecifický vzťah, prípadne, že ak si s nejakou robíš, že myslíš si, že ich marketing akoby na Slovensku, že je na dobrej ceste, alebo že dobrým smerom nejakým spôsobom spracovávaný a potom exekuovaný, alebo si myslíš, že by prijali viac z toho, mali prijať toho viac influencer marketingu? Akože je cestovka. Teraz je taký trend tých zážitkových cestoviek, ktoré ťa proste zoberú do Ugandy a do Rwandy a to je úplne super, lebo to sú krajiny, do ktorých by som sa ani ja nevybral sám. Skrz to, že oni tam už poznajú veci, vedia, ako chodia. Paradoxne, toto sú celkom dosť drahé krajiny. Ľudia si tak všeobecne myslia, že Afrika je lacná. Afrika je jeden z najdrahších kontinentov, lebo veľa vecí je tam nedostupných a tie, ktoré tam sú, tak si musíš za ne adekvátne zaplatiť. Ja som robil s cestovkami, akože ja neviem, prečo panuje
taký stereotyp, že influenceri a travel blogeri by mali cestovať proste iba o samote a na vlastnú pes a nerobiť s cestovkami. Ja som robil s cestovkami viacero kampaní, ale vždy to museli byť kampane, ktoré mi nejakým spôsobom dávali zmysel na tú danú kampaň. Lebo cestovka nie je všeobecné zlo. Cestovka je proste služba, ktorú ty si zaplatíš, keď si prepracovaný manažer alebo nevieš po anglicky a potrebuješ niekoho, kto ti to zorganizuje, dopraviť a tam bla bla bla. A robili sme takto napríklad kampaň, bol som v Egypte v lete, a to bolo s Čedokom a mali sme viacero kampaní, ale tento Egypt bol taký najvýraznejší, lebo to sme robili už asi nejaká tretia alebo štvrtá vlna spolupráce a oni, že Milan, že nechcel by si ísť v lete do Egypta? A ja, že čo vám šíbe? že to by bolo jaké trápne, Milan bez mapy v lete v Egypte cez cestovku. A tak som tam skôr odmietol a potom mi k tomu poslali nejaké podklady a hovorili o destinácii, ktorá sa volá Marsa Matruh, to je na severe Egypta, je Stredozemné more, hovorí sa tomu Karibik Stredozemného mora a je to taká nová časť Egypta, neobjavená a to bola jedna z najsilnejších kampaní, ktoré som s nimi nakoniec robil, nechal som sa na to presvedčiť, lebo jednak malo to ten aspekt, že Milan bez mapy je v lete v Egypte, what the fuck, prečo tam je, ľudia spozornili, zrazu čakali, že možno budem v nejakej Hurghade, proste v bazéne plnom detí. Nie, bol som v Marsa Matruh, bola tam, že krásna čistá pláž a tá Marsa Matruh je nová, čiže je to tam pekné, čisté v rámci toho rezortu, samozrejme, stále sa bavíme o Egypte. A boli tam fakt, že dokonale krásne hotely a perfektne to sadlo na tú moju cieľovku, lebo moja cieľovka sú ľudia, ktorí idú na dovolenku. Oni teraz nepôjdu na 3-týždňovú expedíciu do Grónska, lebo ich to nezaujíma. Moja cieľovka a ľudia, ktorí ma sledujú, sú zamestnaní ľudia, ktorí majú proste 30 dní dovolenky a fakt rozmýšľajú, kde si tú dovolenku minú. A práve toto bol proste, to brutálne sadlo, to malo, že vyše 1 000 000 organického dosahu organických ľudí na Facebooku. Ale to úplne sadlo, lebo ako sme sa na začiatku bavili, tá moja cieľovka starne so mnou a tí ľudia, ktorí so mnou cestovali, keď som bol študent, keď som mal že 20 rokov, už majú dneska asi rodinu s deťmi a práve táto Marsa Matruh bola že dokonale pre rodinu s deťmi a im sa to predávalo jak teplé rožky. Ono potom ľudia samozrejme išli až do inej cestovky a kúpili si to cez inú cestovku. To už ja ovplyvniť neviem, ale že my sme boli v Marsa Matruh na tvoje odporúčanie a že hej, že a čo hovoríte na Čedok? My sme boli so Saturom. No, tak hlavne, že ste boli. Takže treba sa na to naozaj, na ten marketing a na tie spolupráce pozerať nie takto, ale proste, že out of the box a potom to funguje. Súhlasím. Ďakujem ti, že si tu bol, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem, že ste pozerali a počúvali podcast Cieľovka s Milanom bez mapy. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde.